zakol žin moh. Až si zakol žin, tak te položím, by te milovať moh. Jedne koľkej podívej se, jak sem tenká, delej se mnou esky pomalu. Nejedla se, nespala sem od pondelka, nemám na to náladu. Jedne koľkej podívej se, jak sem tenká, delej se mnou esky pomalu. Nejedla se, nespala sem od pondelka, nemám na to náladu. Ďakujeme krásne, ďakujeme veľmi, veľmi pekne. To je krásne zistenie, že aj v Piešťanoch nám tlieskajú, to je super. Ďakujeme. Paráda Piešťany, super, ďakujeme. Aj chalanom. Dovolte aj mne, aby som sa k vám na chvíľučku prihovoril, hlavne teda ženám, kvôli ktorým sme sa tu dnes stretli, samozrejme. Ja vám chcem zapriať všetko krásne. Kvety vám netreba, lebo ste úplne úžasné. Kvitnete oveľa viacej ako tie kvety. A ja keď som pozeral minule takú anketu, že keď si muži vyberali, že aké sú najkrajšie kvety a ženy, tak to dopadlo absolútne úplne inak. Ženy mali na prvom mieste, ja som bol prekvapený, že tulipán. Potom, že rúža. A keď sa pýtali chlapov, tí boli úplne, úplne racionálni a tí si vybrali s takým dobrým základom niečo a vybrali si, viete čo? Pivoňky. Neviem prečo práve pivoňky, ale oni asi vedia prečo. A to ma tak napadlo ešte jeden tip, že som to minule počul, že príde chlap domov na MDŽ s kyticou kvetov, žena ho už čaká doma a miláčik, dneska je MDŽ, nech sa ti páči kvietky a tak. Ona, krásne si doniesol, paráda úplne. Ale ja sa ťa chcem, miláčik, niečo spýtať. Vieš čo, keby som tak náhodou zomrela, ty by si si aj našiel nejakú inú? On hovorí, to je čo za blbá otázka. Ale ja by som chcela, aby si si našiel. No dobre, našiel by som si. A bývali by ste v tomto dome? No tak, tak asi tu, no, tak kde by sme bývali, tak inde by som nešiel bývať, nie? A spávali by ste v tej istej posteli a tú moju fotku by si otočil alebo vymenil? No to sú otázky, aby som tak asi v tej istej posteli a fotku by som vymenil. No a poslednú otázku mám na teba, moje zlatý, a tie golfové palice v tej skrini tiež by ako ona s nimi hrala? A muž sa tak zarazí a hovorí, nie, čo si, veď ona je laváčka. Tak pozor na tých, čo prídu dneska s kvetmi domov, aby... Dajte im takúto otázku preventívnu. My sa s vami rozlúčime s nádhernou piesňou z tvorby Petra Klimenta. A je to pieseň, ktorú máme v Zlatom šlágri, ktorú, keď sa vám bude páčiť, kľudne môžete podporiť. Je to pieseň Noc tancuje v nás, takže poďme to roztlieskať. Ideme na to.